Dobrý deň, fanúšikovia značky Mafel. Chcel by som vám ukázať teraz tieto dve naše krásky, ktoré sú vlastne ručnými technológiami pre tesárov. S jednou urobíte dlap a s druhou urobíte čap. Ale viac by som sa chcel priblížiť k tejto dražkovacej fréze NFU 50, ktorá je, myslím si, že na trhu jedinečná hlavne v tom, že má frézovaciu hlavu, ktorá má priemer 163 mm, šírku drážky dokáže urobiť 60 mm a hĺbku 50 mm. No a ak by ste mali záujem sa s touto ručnou technológiou oboznámiť, tak ma môžete kľudne kontaktovať na mojom telefónnom čísle alebo SMS-kou, po prípade mi napíšte e-mail. Vieme vycestovať za vami priamo na dielňu, na stavbu, respektíve miesto učenia, kde by ste si túto ručnú technológiu radi vyskúšali v praxi.